Soňa, aké je to pre vás hrať v takomto seriáli aj z pohľadu matky, ktorú naozaj aj ste? Tak samozrejme, že všetko je tak, človek vníma s predstavou takou, že má tiež syna približne v rovnakom veku a viac tie predstavy fungujú, aj keď v tomto prípade si to radšej nepredstavujem. A som rada, že mám zdravé dieťa. Ale musím povedať, že aj napriek tomu, že sa tu riešia síce vážne témy, tak ten spôsob, ako sa to rieši, je veľmi, veľmi pekný a veľmi pozitívny. Všetci chvália partiu týchto mladých hercov. Vy si myslíte tiež to isté? Áno, rozhodne. Hneď sme si sadli, ako keby sme sa poznali odjak živa. Máme Peťka Kosina, ktorý hrá Jonáša a veľmi sa nám dobre spolu robí. Je na tomto seriáli niečo špecifické, čo vás povedzme aj zaskočilo? Ja sa priznám, že ja tu dotváram takú farbičku toho celého, že to je viac menej všetko na tých deckách, čo tu hrajú. Takže pre mňa je momentálne špecifické to, že sa až tak nenadriem oproti deťom, čo tu hrajú. If I lay here, if I just lay here.